Čo sme si videli ďalšieho videa, ja som Tomáš Citroen a dneska tu máme Mafiu jednotku, áno, Mafiu jednotku, vidíte správne. No, 7. diel som už raz natočil, ale musel som ho vymazať. Pretože musel som ho vymazať, pretože autorské práva. No a zase ma chytla mafia, tak ho chcem natočiť. A teraz si uvidíte, môžeme na to. Viete? No správne. Boom. Ja opäť to musím schytať práve ja. Ale no mám 75 ako. To mi vadí. Tak, aj tú misiu. A áno. Všetci poď. Čo búcháš? Čo búchate? Viete ak ma to musí boleť? Jo. Nejak to failím. Tak. Máme teba, ja ťa musím zmátiť, tyjo. Jak mi to nejde, tyjo. Hop. Dobre, jeden zomrel. Ďalej. Ne, Paul. Pole, poďme, pole. Ne, pole, ne, pole. Ne pole, akože pole. Aju, vata. Tak. Takže on má jedna slidička, či jeden život, také akože aj to mám spraviť s ním. Pole, aju. To by si zo mňa sranda. Děkuju vám. To je pekné. Ještě, že jste se ukázali. Konečně s těma krázlama někdo... Ty ale, Mafiu som už dávno nenatáčal. No ale zase ma chytla. Ako... Nemá to. Poď, pole, dávaj si bacha na svoje životy. Tady si někdo přišel pro to. No. Tome, ty parchanti vytahujou bouchačky, vykašli se na baseball, posílíme ty Jasné. Pole, nerob si zo mňa sranda. Ako pole. Ale nejak mi to nejde. Hop. Tak poď. Ešte 3-krát. Hop. Tak mi vyriešený. Pole, ne, pole. Prečo? Tam môžeme odzvať. Tak jdeme na to. Ideme na to. A pamatuj si, Tome, žádný střílej. Jasné, žiadne strieľanie. Na začiatok musíme nejako lepšie spraviť ako ty, jo. Ale jaké faily? Ahojte ľudia, jak sa máte? Hej kamaráde, pozdravuje tě Don Salier. Tak pojď, rád si ten pozdrav poslech. Tak poďme, ideme na to. Môžeme? Všichni sem rychle. Tohle bude masakr. Som bol vyriešený. 85 životov mám pol, tak to je už lepšie. A musíme si spraviť nejakú taktiku. Poď. Taktiku potrebujeme, áno, pole. Tá taktika sa mi páči. Nevedia. Asi zomrite. No nie, nadávajte. Tak ne, nechcem pola. Dobre. Musíme ho zabiť, pole, vydrž. Tak, ja buchám pola. Pole. Ne, zase pole. Chudák pole. No, save životov, už to je lepšie, ale takéže veľmi sa z toho neteším, ako keby ja som mal 50. Ja to hneď zomrem. Áno, ukázal som sa pekne, tak? Áno. Ako Mafia jednotka, ako to musí byť každého srdcovka, ako... To je ako super hero Mafia jednotka. Ahojky. Tome, ty parchanti vytahujou bouchačky, vykašli se na baseball. Vyriešený. Ďalší. Pole, dík pole. Aspoň už teraz menej, ale pole už má 7 životov. A viete prečo hovorím pole? Pretože Frank vždy hovorí, že pole. Ja neviem prečo, ale len tak. Mi sa páči, že pol. Tak poďme, jak kamo. Bum, bum, bum.
Žiadne parkoury robiť nebudeš. 5 z 9, okej. Díky za kotík. No. To musím poradne trafiť. No tyjo. Nemusíš tu ukázať žiadne parkour skilly, lebo na tie nie som vôbec zvedavý. Dobre. Teraz tá najťažšia časť, ktorú som ako poprvé hral, čo som hral Mafiu, tak to bolo ako veľmi časové. Často som vôbec nevedel dať. Tak. Už som z toho dôvodu, že som taký amatér. Tam máme ďalšieho. No teraz už to je lepšie možno, dobre. Výborne, dali sme to úplne, že v pohodičke. Yeah! O co se tady jako snažíš, frajere? Právě se snažím vykopat tvou zasranou prdel z téhle čtvrti, skurveče. To jsou nějaký zasraný mafiáni, Johnny, zdrháme. Johnny, pojďme, Johnny. Do prdele, rychle do Pojď, auta. Johnny, pojďme. Musíme je dostat. Dať. Čo nevieš jazdiť, Johnny? No. Ja mám tuto... policista, páne policista, ale nespravíme z toho takú veľkú drámu. Pán policista, to si robíte zo mňa srandu, to ja neznášam. Veď, pán policista. Tuto vám to ukážem. Dovidenia, pána. Toto, aj toto. Ne, ja nechcem dozadu. No, dobre si to. Ne. Ja či tam, ešte to vyskúšam dať. Poď. Poď. Ale vieš čo, ne. Tam mám veského. Poli, ja ti zabijem. Poli. Poď. Nechcel by som. Dobre, poď. Dobre. Zase kde? Dobre, Pole, poď. Poď, Pole. Sakra, myslím, že má někdo něco mnou. No, vážne? No Pole! Poď, Pole. Ty vole. Asi to ešte raz budem musieť natočiť. Či natočiť, čo to robím. Mám tu špeciálnu taktiku a myslím, že mi nevíde to teraz. Pretože mi oni utečú, že? Akože ja zabijem toho Pola, ak to nebudú. Skúšam to ešte nejak inak tú taktiku spraviť. Ešte tam dole by to mohlo ísť. Dobre. Ešte to. No tak to vidí. Pauli. Sorry. Ale mám kolt. Aspoň. Moment. Vyskúšam haško. Dobre. Poď. Vydáme. Poď. Pridáme a ideme na to. Myslím, že teraz to vyjde. Teraz vyjde moja metóda. Možno, že viete, aká bude, ale je úplne super. A dúfam, že Paul, aj keď má tak málo života, tak to prežije. Takže to bude parádne. Ahojky, jak sa máte? Teraz je veľmi dôležitý timing. Približne je takto moc dobrý timing. Idem debilne, jasne, že idem debilne, moc. Fakt, ten timing je blbý. Fakt. No, vyskúšam ho ešte raz dobehnúť. Paul mal 7. Myslím, že bude zabača, že? No, ide rovno. Vyskúšam to nejak. Tak som minul. Nemal vôbec. Myslím, že je za mňa, že? Ale za mňa správne, nechám ho. Z jaké strany? Jaké strany ma chce prebehnúť? Jo, dal som to. Běž a doraž. Áno, bežím. Zrazu, že je to niekde inde. Co pak je tyho líto? Aha. Takových parchantů ti líto být nesmí. Je sice bezbraný, ale při první příležitosti by ti vrazil kudlu do zadu. Napadlo mě, co by asi tak dělala moje matka nebo Sára, kdyby mě tady takhle viděli.
Tenhle už to má za sebou. Máme o starost míň. No. Co koukáš, jako by ti spadly hračky do kanálu? Vzpomeň si, kdo ti to chtěl včera bojet holku. Na tohle si budeš muset zvyknout. Zvyk jsem si. No si to zvyknul. Mám nové možnosti jízdy, super. Kněz. Najdeme misiu kněz. Tak jdeme na to, pojď. Ta vaše poslední mise nevyšla úplně ideálně, Tome. To, že jste je všechny povraždili, znamená spoustu problémů. Chtěli znásilnit Sáru. Policajti by mě měli poděkovat. Já vím, ale ten, co jste ho nechali běžet, nám bude dělat potíže. Cože? Nikoho jsme běžet nenechali. Všichni jsou mrtví. Jeden to přežil. Vytáhli ho z nějakého vybouraného auta. Do hajzlu. Ten, co jste ho zabili, byl syn jednoho radního, starostova přítele a Morelova spojence. A ten, co přežil, panu radnímu samozřejmě všechno vyžvanil. Tatínek neměl svého synáčka sice zrovna v lásce, nicméně po podobné události člověk na spoustu věcí zapomene. No. Mimochodem, dneska má pohřeb. Škoda, že tam nemůžu zajít. Že? Proto jsem tě sem nezavolal, Tome. Pojď, raději sednem do auta. Tak jdeme do autíčka. Majitel jednoho z podniků, do kterého Don investoval značné peníze, se z ničeho nic rozhodl zapomenout na své závazky a přejít pod ochranná křídla pana Morela. Zdá se, že Morello zkouší, co si necháme líbit. A my si to rozhodně líbit nenecháme. Co podnikneme? Vyhodíme to tam do povětří. Cože? Co to je za budovu? Hotel. Tedy je to spíš bordel. Ale ne žádnej hampejs. Tohle je podnik pro movitější společnost. A to tam mám všechny zabít? Samozřejmě, že ne. Odstraníme jenom ředitele a vyhodíme do vzduchu jeho kancelář. To by mělo stačit jako taková výstraha. My znamená v tomhle případě asi já, že jo, Franku? To já oddělám ředitele a já vyhodím hotel do vzduchu. Přesně tak. A ještě jednu maličkost. Jedno z těch děvčat zřejmě Morellovým lidem donáší informace o našich No, obchodech. tak to je zle. Je potřeba ji taky odstranit. Franku, mám jako zabít lehkou holku. Bohužel. Tady je fotka. Je docela hezká. A trochu povědomá. Seš si jistý, že práská? Jsem. Kvůli tomu, že si pustila pusu na špacír, jsme přišli o hodně peněz a o několik našich lidí. A proč to neudělá Paulí? Nebo sám? Ochranka v tom podniku je zná. Byli by mrtví dřív, než by vzali za kliku. No dobře. Jak to mám teda provést? Je to v downtownu, hotel Corleone. Najdeš ředitele a zastřelíš ho. Klidně to udělej před lidma, je to výstraha. Pak se postaráš o tu holku. Kancelář ředitele je v nejvyšším patře. Seber tam všechny dokumenty a peníze, co najdeš. Bombu aktivuj až na konec. No tak to teda rozhodně legrace nebude. To vím, ale pokud si to necháme líbit, jsme další na řadě. Tak to je zle. Asi máš pravdu. Zbraň i výbušninu máš tady v autě, Tome. Tak. A jdeme na to. Tady dobrý bourá. Zíme jsem taxikář, lidi se dostali do desky. Tak, ideme. Už som sa naučil aj Falcone, či čo to je? Toto je moje najobľúbenejšie auto v celej Mafii. Je rýchle, je modré. No, povieme, rýchle není, ale je to úplne že super autičko. To je také šikovné, modré autičko. A je to lepšie ako všetky tieto, ako tento, ako toto. No, ako toto. A aj to žlté auto je pekné. A most je hore. Ne. Skúšame vyletiť. Ja ide to up či down? Je to up. No, to nevyletím. Tak to nevyletím. Nevyletím určite. Skúšame ísť pomalšie. Ups. A ideme. Bum. To je policajti, dobre.
ten Falconer si milím aj s policajtami. Už to je aj dole, no to si musím čeknúť, ako to tak vyzerá. Á, ide pekná lodička. A keď tá loď není vyššia ako ten most. Jaký fail. No je, že to už ide dole. No ešte to nejde dole. A už to ide. No ale, možno ísť na to. A toto by som možno mal pozrieť, že to je všetko lodička. Mal som to vylúzli. Neviem. Tam to ideme vlastne, aha, jasne. Musíme zabočiť. No, teraz by sme mohli kľudne povedať, že prečo som sa vlastne vrátil k tej mafii a prečo som ju vlastne ukončil, tak ukončil som ju preto, pretože ma už ani nebavila, ako, nebavilo ma to natáčať tá mafia, ale teraz potom, čo som úplne toto reštartoval, komp, že som si tam aj reštartoval software, čo znamená, že sa je všetko vymazalo a to, čo som si chcel uložiť, tak to som si dal na harddisk. No a auto. No a teraz som si ju zase stiahol a ako musím povedať, že potom teraz ma chytila Mafia 1, to je ako super hra. No ale tak policajti, aby ste boli spokojní, tak vystupujem. Ahoj deň. Takže máte peknú zbraň. Ale ja som nič nedal, ja som trocha možno, že o 20 taký išiel rýchlejšie. Dobře, pane, tady sú peníze. To máte toto $200 ako. Doufám, že si to už nebude opakovat. Tak už nedám na budúce tu $200. Tak čau. Poďte, teším na prísť od $200. Na to. Ešte malý kúsoček a downtown. No a v posledí asi nepočujete hudbu. Nevieš jazdiť? A to je z toho dôvodu, ale sa nemá žiadne autorské práva. Áno. Takže hudba je pekne vypnutá, pretože mi to autorské práva nedovolili, aby som to dával a preto som musel aj 7. diel vymazať. Preto ho teraz dotačam. Ale sa aj nechám do kapoli. Dobre. Ideme na to. Výborne. Tak ideme na misiu Coura. Chtěl by si užít zlato. Nie. Moment. Toto? Neviem toto. Vlastne ne. Máme lepšie. Ja som prišiel. Toto. Už by keď sme to mohli spraviť, aby nešli úplne za mňou. Takže ako prvé ideme hore a ideme za dievčaťom. Áno, tak. Áno, ja už viem, kde to je. Viete, ak sa nedá použiť? Škoda. Tak ideme na to. Užite si to. Prázdno? To čo je? To som ešte nevidel. Tome! Co Michel? děláš? Co se děje? Co chceš udělat? Co po mně chceš? Je mi to moc líto, Michel, ale slyšel jsem, že kvůli tvojí výřečnosti zahynulo několik našich lidí a někdo přišel o hodně peněz. Sorry, děvče, ale jsi pro nás nebezpečná. To není pravda. To nemůže být pravda! Tome, počkej, já nevěděla jsem, že někomu ublížím. Chtěla jsem jen pomoci svému bratrovi. Já to věděl. Tohle se může stát jenom mně, takováhle Není blbost. jeho Přece jenom taky pirát zabil Morello? mladou naivní husičku, co chtěla pomoct mému bráchovi. I když asi pěknému parchantovi. Na druhou stranu má cenu nechat se kvůli ní zabít. Obleč se a vypadni. Děkuju, Tome. Děkuju. Za chvíli to tady totiž vyletí do povětří. V tomhle městě tě už nechci nikdy vidět. Nikdo tě tady už nesmí vidět. Strašně moc děkuju. Pro tohle město si mrtvá.
odjeď pryč a nikdy se to už neukazuj. Rozumíš? Slibuju, že o mě už nikdy neuslyšíš. Takže, možno ste počuli alebo nie, ale podľa mňa je to brat že jej brat je Morel. Určite to musí byť tak. Chcela mu iba pomôcť, tak mu pomohla. Tak ja idem na toho šéfa hotelu, riaditeľa. Tak, ježiši, vy ale pekne tancujete. Tak ten vyzerá trochu ako Morel. Hop. Vyriešené. Ten, kto tam ešte sedí. Nezabíjej mě. Ten vyriešený, to môžeme vystreliť. Milujte se, mám rodinu. Nekrič. Teraz tu. Ten je vyriešený, toho môžeme aj tiež streliť. Teraz by som sa mohla schovať. A je ma to. Dobre, a ešte tohto 4 vyriešené. Podľa mňa ešte niekto príde, nie som si istý. Ale strelím radšej. Ja viem, že tohto radšej zabijem. Doktor, nič? Prosím, zabijte mě. Nič nenalezeno, nic. Tak, čo je tu? Moment, kolta, ne. Tak toto si dám. Výborne. Tak ideme, mám 95 života, to je dosť dobré. Tak si dáme na 100. A zoberieme si samozrejme ešte kľúčik. A ideme hore. Hop. No peniaze je vyriešené. Tak a ja nie som žiadny kretén, dovidenia. Čau, môžem za teba streliť? Asi ne, tak nič. A ideme hore. Jo. Ako, táto misia je úplne že super, ja mám veľmi rád. Ako normálne je parádna strelačka potom ako po tom začiatku. A idem na to. Zdal sa mi, alebo niekto príde. Mne sa zdá, že niekto príde, či? No ja som to vedel. Ja som o tebe vedel. Poď, tebe som prišiel 10 života. Tak, to viem o tomu, po tebe. Tak, ne. Hotel vyriešený. A môžeme na to. Ideme na to. Hop, poď. Nastavíme. What the fuck? Čau. What the fuck? To si robíte za mňa srandu. Ne. No to ešte, to môžeme ešte znova tak. Ideme 100 života. Ideme bez problémov. Poď. Tuto. Či ešte vyššie? Ešte vyššie ideme. A ešte vyššie asi ne. Toto, že? Tuto, áno, tuto určite. Hop. Výborne. Preskočiť, to sme už videli. Ideme dole. Čau. Toto môžeme použiť express. Hop. Hop. Ešte jedno poschodie nižšie samozrejme. A sem. Bežíme, poď. Dáme. A ideme, poď. Pekný gaučík. Stoličky. Čau, teba, jasné. A ty si máš nejakú zbrančík. Cigára. Tak, ideme, poď. Vyriešený. Nezabíjej mě. Nezabijem predsa, možno. Maximálne, možno. Tam. Konečne nebola. Ne. Nechte mě být, prosím. Máme tu ešte 1 a 3. Dobre, tak to je nám. Poď ešte tohto, poď. Poď. Neníš to tu. Taký pekný hotel a ešte ho aj tu zničí, že? Ja chcem zničiť. Kolta, jo. To vystrelím, potrebujem to. To potrebujeme, toto neviem.
Jasné, dobré, ale chcem Colta. Ty sa mám. Tak. A teraz vám ukážem, že je to tento, ja som vedel. Tento... Tento vydrží veľmi veľa. A... Čo tu máš? Kde je Colt? Musím Colta. Colta mám. Mám Colta. Super. A ideme znova. 78 života. Ale budem mať 100, tak to ja sa nepočítam, mám 100. Budem mať 100 určite. Tak. A máme tu 100, vybernem. Kľúčik. Neskúšam to dísť. A teraz. Poď. Tuto nepojdem, ja pojdem tuto. Expressom. Čau. Veď aj nechám, neboj. Možno to nenechám. Jej, to je pekný. Poď ešte kúsok, poď Tome. Tome. Dobre. Tak si na to počkám. Tam už ide. Zabiju tě! Fakt. Vyskúšam, akým si... Tak, tohto ešte jedného. Tak, ne. Vyriešený. Dobre. Moment, zoberiem si brokovnicu, kde ju mám. Dobre. Vyriešený. Mumble. 81, to je lepšie. Tak, poď. Daj to tam. Rýchlo, poď. A nastav to. Tým to nevybuchne. Dobre. A poď ešte kúsok. Nádhera. Dobre. Vyskoč z okna. Jo. Na toto by som sa v živote neodvážil. Wow. Práce jako každá jiná. Dobre, tak, ja by ložil. Dobre, tak díky, že ste si pozreli toto video. Ak sa vám páčilo, dajte like. Na moment. Ak sa vám nepáčilo, dajte like a odber. Ak sa to strašne páčilo, dajte like. Odber a pozitívny komentár. Ak sa vám to bolo, to nepáčilo, dajte like. Odber, pozitívny koment, to je jedno. Môžete pozrite sa iné videá, pozrite si staršiu mafiu a my sa vidíme u ďalšieho dielu z mafie, takže díky, že... Takže... Čo je? To nejde. Neviem sa to nejde ani na boje. Díky, že si si pozrel to video. A dík, more, Chavez.